Mustafa ma našiel v obchode v Hudobninách, kde som pracoval dlhé roky na Medenej. My sa poznáme aj z iných kapiel, mal svoju kapelu, ja mám svoju kapelu, mal som. A ja som mu navrhol, že by som mu spravil texty na tie pesničky a že ja mám nejaké pesničky a že by sme mohli nejaký projekt vytvoriť z tých jeho pesniček, lebo to nezapadalo do kontextu jeho kapely, bolo to také klavírne, beatlesoidné niečo. Boli sme asi 2 roky, tak sme nahrávali doma, proste niečo tam tak bolo. A potom prišiel Tomáš Palonder. Ďuro Podmanický, ktorý je teraz momentálne známy, hlavne z Billy Barmanu. Tak on tam tiež mal spievať nejaké veci, ale on asi sa začal viac venovať Billy Barmanovi, svojej skupine. No a tým pádom som prevzal akoby tento post hlavného spievaka v Brunovi Benettonovi ja. My sme ako s Mustafom a Tomášom ako keby tí hlavní, ale ja to tak vôbec neberiem, proste ja to beriem všetkých ako rovnocenných. Si hlasujeme a bavíme sa o tom, že kde budeme hrať, alebo ktorú pesničku, alebo prečo nehrať, alebo čo ja viem čo. Musti to je taký, taká duša, len čo to som sa to tak riadi. A funguje ako výborný kapelník a vždy všetko promptne vyrieši a nie je to žiadny problém, fakt, vďaka Mustafovi. Kríško, ten je pán vokalista a aranžer. No my sme tam takí robotníci potom ostatní, ale tak snažíme sa všetci makať naplno. Skúšky sú pravidelne, takže keď niekto nemôže, tak nedojde jej nás dosť, takže môžeme stále niečo skúšať. V Brunovi som s ďalšími 6 ľuďmi, čiže tam musím ísť strašný minimál. To ma aj dosť veľa naučilo v tom, že hrať menej. Tu sú všetci strašne fajn a majú pokoru a majú talent, sú invenční, nemajú zbytočne vysoké ego, veľké, čo je v dnešnej dobe už akože zvláštnosť alebo teda výnimočnosť. Ľudský si rozumiem, ja keď by som niekoho nemal rád v kapele, tak ja by som ťažko s ním mohol hrať. Aj keby to bol muzikant Eňo Ňuňo, ale keď si nesadneme srdcom, tak je to pre mňa o ničom. Nie sú to práve tie ega, práve by to malo vydržať kvôli tomu. Vlastne môj dedo bol gitarista, ja mám doma akustickú gitaru, tak som ju akože vyťahol, tak som tam akože urobil tie struny, aby to bolo. A potom som mal vlastne súkromného učiteľa, ten ma naviedol asi 2 roky a potom už som išiel sám. Môj starší brácho, ten je muzikant, s ním mám tiež kapelku, tak ten ma stiahol, kúpil sa elektrickú gitaru a potreboval si cvičiť sola, tak mi dal do ruky basu. A čo, budeš mi hrať basu? A že ježišmaria, to je nuda, mal som nejakých 16 rokov a som, že preboha, to je aká nuda, a tu do kolečka to isté pri base. A potom asi rok prešiel a som si uvedomil, že Ja som aj učil bicie dokonca. Aj baby dokonca, baby sú výborné, baby vždycky mali nacvičené to, čo som im nakázal, akože doniesli, zvládli, čo som im nakladol. Rôzne noty a vždycky to prišli akože nacvičené. Kdežto chalani hrali vždycky iba somariny, takisto ako ja na začiatku. Môj otco hrával na klavír a tak nejak aj babka, takže ja už som úplne odmala pri klavíri. Ja keď som skončil hudobno-dramatický odbor, tak som ešte išiel na VŠMU, na herectvo. Dostal som sa do ročníka aj na Hlaváta. Potom z rôznych dôvodov už to pre mňa nemalo význam, to štúdium. Takže ja sa považujem za herca, ale naozaj tých hereckých príležitostí to je oveľa, oveľa menej. Preto mnohí ľudia ma možno nepoznajú ako herca. Proste je oveľa jednoduchšie sa realizovať v rámci hudby, v rámci kapely, ako v rámci hereckej práce. Hudobná scéna na Slovensku momentálne je veľmi problematická, pretože ľudia majú menej času a menej finančných prostriedkov na to, aby mohli chodiť na koncerty. Už to nie je ako v 90. alebo 80. rokoch, že tublatanka hoci kde vypredala. Proste dnes to už je naozaj ťažké aj pre tublatanku. Veľa ľudí chce veľa muziky za malo peňazí, proste, že napríklad nejaký koncert je tam nejaké vstupné a ľudia, že no, tak tam nejdeme, je tam 5 eur vstupné a proste tak tam nejdu, ale vedľa vtečme tých 5 eur prepín. Tak keby sa nám podarilo niečo takéto, že by sme mohli hrať vo vypredaných kluboch po Európe, tak by to bol úplne fantasticky splnený sen. My sa sústredíme na to, že robíme pesničky a tie klipy a
A keď to urobíš poriadne, tak sa možno niečo stane, ale nemáme očakávania, z toho sme už vyrastli proste a máme to ako hobby. Každý má prácu a tak nás to baví, je to také, nič nás netlačí. Vo voľnom čase Mustafa doma, keď je cez sobotu, nedelu niekedy, keď má voľno, tak rozosiela veľmi veľa mailov rôznym bookingovým agentúram, rôznym promotérom po celej Európe a my veríme, že sa to raz uchytí na úrodnú pôdu a že nás zavolajú niekam viac do zahraničia. Inak ťahá ťažké 12 celý týždeň vlastne. Nás asi tá hudba zatiaľ živiť nebude, chlapci. A keďže...